Chlapci zvykli hovoriť z mojej pozície, fakt nič nemusíš nám dokazovať, už nie. Ja vím, že môžu byť pre niekoho citlivé, fakty o číselkách kerenej sú klamlivé. Výsledky sú pravdivé, pre niekoho háklivé. Tradícia, klasika, roz, ktorom jazdíme. Neovládaný trendami, moja pozícia stabilne. Na trhu ja sám ovládam ich svet. Nadstavila tku, čo podlesť nemohol. Od 2009 album Krásom zavodov. To, že sa ten starý rapu není náhodou, je to preto, že som sa vtedy tak rozhodol. Piče. Už to není o rekordoch, aj keď stále mám najväčšie kombo. Yeah, tak to skús pochopiť, homeboy. Kontrafak je ako Rolls Royce. KF ako Rolls, KF ako Rolls. Môžeš predať 20 S-class. KF ako Rolls, KF ako Rolls, KF ako Rolls. Kontrafak je cesta. KF ako Rolls, KF ako Rolls, KF ako Rolls. Raz za 100 rokov. KF ako Rolls, KF ako Rolls, KF ako Rolls. Môžeš spievať ako Sheeran. KF Rolling Stones. Si keď to není samozrejme, nemusí.